Mestský kaštiel v Žarnovici bol postavený v 15. storočí, približne v rokoch 1480 až 1485. Vystavať ho dal Urban Dóci z Veľkej Lúče. Tento kráľovský pokladník dostal v roku 1479 od kráľa Mateja Korvína ako dar hrad Revište. Žarnovica bola pôvodne súčasťou Revišského panstva. Revišské panstvo malo sídlo na hrade Revište v Revišskom Podzámčí, čo bola dlho samostatná obec a v súčasnosti je to časť mesta Žarnovica. Toto panstvo bolo kráľovským majetkom a panovníci prenajímali alebo dávali do užívania toto panstvo ľuďom, ktorí im boli oddaní a ktorým sa chceli nejakým spôsobom odvďačiť. No a v roku 1479 kráľ Matej Korvín dal najprv do zálohy revišské panstvo Urbanovi z Veľkej Lúče, ktorý používal príjmenie Dóci. Bol to vysoký cirkevný hodnostár a vplyvná osoba na kráľovskom dvore. Neskoršie za všetko to, čo akože v prospech kráľa panovníka vykonal, tak neskôr mu daroval panovník ešte aj napríklad hrad Revište, hrad Slovenskú Lúpču a ďalšie majetky. Kaštiel v Žarnovici je trojposchodový neskorogotický zámok. V čase pokoja slúžil ako rezidencia hradných pánov, keďže bol na administratívu a výber mýta pri Hrone vhodnejší než hrad Revište. Urban Dóci získaním celého panstva pozdvihol rod Dóciovcov a zabezpečil preň významné majetky. Tento Urban Dóci, hoci sa na revišskom panstve príliš nezdržiaval, tak niekedy v rokoch 1480 až 1485 dal postaviť tu v Žarnovici tento kaštiel. V prvých časoch sa tomu hovorilo, že to je neskoro gotický zámok. Zámky obyčajne mávajú aj veže, minimálne jednu alebo aj viac. Tento zámok je bez veže, aj preto zrejme sa mu prischol názov akože kaštiel. Kaštiel bol pôvodne opevnený. Spolu s hradom Revište boli súčasťou ochrany stredoslovenských banských miest a hronskej obchodnej cesty. Na hrade Revište sa potom Dóciovci venovali takým činnostiam ako zábavám, chodili tam na polovačky, no v hradnej kaplnke sa sobášili napríklad. Tento kaštiel bol v čase pokoja vhodnejšou takou dominantou alebo miestom pre rod. Postupne sa stal akože sídlom rodu a neskôr sa stal aj správnym, aj hospodárskym centrom panstva. A zaujímavé je, že stále sa hovorilo o panstve Revište, Revišské panstvo, ale nikdy nedošlo k premenovaniu panstva na panstvo Žarnovické. Čo som spomínal, že panovníci dávali takéto pánstva ako do prenájmu, tak vlastne pokým to nedostali do vlastníctva Dóciovci, tak sa tu striedali vlastníci veľmi často. Dóciovci tu sídlili, na tomto pánstve sídlili takmer 200 rokov. No. Vystriedali sa tu asi 6 generácií Dóciovcov, no samozrejme okrem samotných Dóciovcov, pánov a ich manželiek. Aj pôsobilo to určite aj služobníctvo, mali nejakých hajdúchov. No a v čase ku koncu akože pôsobenia Dóciovcov na tomto panstve
sa začali prejavovať hrozby tureckých vpádov, takže určite tu bola aj nejaká posádka, jednak tu na tomto kaštieli Žarnovickom a hlavne potom na hrade v Revišskom Podzámčí. Bol postavený vlastne ako keby na základoch alebo aspoň na mieste, kde už voľakedy predtým, možno ešte za veľkomoravských čias, existovalo nejaké menšie opevnené hradisko. No a ako som povedal, je dominantou Žarnovice už teda od toho 15. storočia. Osudným pre Žarnovicu a panstvo sa stal 4. august 1647. Vtedy Žarnovicu napadli Turci. Celé mesto obkľúčili, na viacerých miestach ju podpálili a nakoniec zaútočili aj na samotný kaštieľ. Na kaštieli sídlil ako potom už posledný Dóciovec Žigmund Dóci. Ten sa aj s obranou udatne akože bránili, ale nakoniec poznali márnosť tohto svojho snaženia, pretože turecká presila bola obrovská. Vzdali sa. Turci odvliekli potom zo Žarnovice okolo 100 Žarnovičanov do zajatia spolu napríklad s farárom a aj s manželkou Žigmunda Dóciho Eufrozínou Kajzerovou. Samotného Žigmunda Dóciho popravili. Žigmund Dóci bol potom pochovaný v rodinnej hrobke, ktorá sa nachádzala pod kostolom v Ladomerskej Vieske. Zakrátko po Žigmundovi Dócim zomreli aj jeho dvaja bratia, hneď v tom roku a v roku nasledujúcom. No a tým vlastne vymrela mužská časť rodiny Dóciovcov bez mužských potomkov. Viedli sa potom dlhé spory ohľadne vlastníctva týchto majetkov, no a nakoniec tento majetok prešiel na štát a od roku 1662 spravovala toto pánstvo Bansko-Štiavnická komorno-grófska komora. Pri tej Banskej komore, čo som spomínal, Banskej Štiavnici, tak tam existoval lesný úrad. No a lesný úrad mal nejakú pobočku aj tu v Žarnovici. No a potom teda v tomto kaštieli začal úradovať, začal pôsobiť lesný úrad. Potom v roku 1871 došlo k odluke lesníctva od baníctva. No a ten lesný úrad z Banskej Štiavnice bol presunutý sem do Žarnovice. Čiže potom sídlil tu lesný úrad nie len ako pôvodná správa lesného majetku. Lesný úrad tu sídlil ešte aj na začiatku 20. storočia. Vďaka lesníckym inštitúciám, ktoré v meste sídlili, sa tu postavila aj parná píla a tým sa začali dejiny drevárskeho priemyslu v Žarnovici. Taktiež tu bola vybudovaná lesná železnica, ktorá smerovala do Kľakovskej doliny. Tá fungovala do roku 1966. To riaditeľstvo štátnych lesov a majetkov tu sídlilo do roku 1940. Potom bolo presunuté do Zvolena a v roku 1942 bola sem umiestnená hájnická škola. No, Slovensko malo dovtedy len jednu hájnickú školu, bola v Liptovskom Hrádku, no a táto Žarnovická bola druhou hájnickou školou na Slovensku. Tým pádom, žiaľ, no, bola vojna, takže tá škola tu dlho ako nevydržala. Po vypuknutí povstania, Slovenského národného povstania, prišla do Žarnovice trnavská posádka s 2000 mužmi a štáb tejto trnavskej posádke sídlil tu v tomto kaštieli. Po tejto posádke tu bola krátky čas nitrianská rota domoobrany. Po potlačení povstania obsadilo kaštiel velenie nemeckých ozbrojených síl, no a hájnická škola sa musela presťahovať
na Oravu. Kaštiel bol znova potom užívaný po druhej svetovej vojne. V roku 1956 sa do týchto priestorov presťahovala závodná učňovská škola pre lieky Žarnovica. No a táto závodná učňovská škola, neskôršie odborné učilište, tak tá tu vytrvala do roku 1975, kedy sa presťahovali do nových priestorov na konci Žarnovice. No a od toho roku 1975 tieto priestory vlastne neboli využívané, chátrali a prišlo až k tomu, že sa tu vyskytli havarijné stavy, s ktorým sa muselo pasovať potom mesto Žarnovica v predchádzajúcich rokoch. Popri tomto hornom kaštieli, potom ako správu panstva prevzala tá banská komora z Banskej Štiavnice, tak popri tom bol vybudovaný tu v Žarnovici napríklad aj Dolný kaštiel. Keď tu pôsobili školské inštitúcie, tak v Dolnom kaštieli boli učebne. Tento horný kaštiel slúžil ako internát. No a okrem toho Dolného kaštieľa tu boli vybudované aj ďalšie budovy pre účely lesníctva a väčšina z nich sa aj zachovala. Buď to boli akože budovy určené pre kancelárske účely alebo ako na bývanie zamestnancov. Kaštiel počas svojej existencie prešiel rôznymi prestavbami a opravami. Napríklad v roku 1848 vypukol v Žarnovici veľký požiar, kedy zhorelo vyše 70 domov. Poškodený bol kostol a aj tento kaštieľ. Dnes je národnou kultúrnou pamiatkou a je v majetku mesta. V týchto nových časoch je teraz ťažko škody, ktoré boli nám tam napáchané, tak je to ťažko akože všetko opraviť. Podarilo sa aspoň opraviť fasádu zvonku tohto kaštieľa, zaistiť alebo odstrániť taký havarijný stav, aby do kaštieľa nezatekalo a neničilo sa vnútro toho kaštieľa. Ostáva ešte vlastne urobiť niečo akože s týmto interiérom. No len si to všetko žiada značné finančné prostriedky.